V dnešnom videu budeme hrať Minecraft Part 5. Áno, už príde čas a dúfam, že to vyhráme. Chápete? Vámi, ja chcem už dohrať Minecraft. Tak dlho hrajem. Tak dlho hrajem ten Minecraft. Tak dlho. Prosím, funguj. OK. Dobre. Takže budem čakať. Budem čakať. Dobre, sme tu. Je tu, aha. Zle. Je to správne. Zajdeme. Takže čisto. Ja, kde je ten portál? To je portál. Tomu postavil. To vidím. Dobre, to poďme na to. Musím. Nepočkaj. Mám veľa sypov. Mám veľa sypy. Nice. Veľa. Ideme tu. Ideme tu. Uvidíme. Prvý dám niečo, čo nefunguje. Ako sa mi tam to dorobí. Poďme skúsiť to tam trafiť. Vidíme draka. Poď. Dobre. Skoro zabil, ale som sa pohľadil. Má toľko životov, zničené vizie, takže poďme na. Vybírajme. Au. OK, vidíte? Oh my god, ja skoro zabil. To poďme na pravdu. Dal som ho. Poď, ja ho dám. Kámo, my to skoro dáme, my vyhrajeme. Au. OK, oh shit. On strela. On ma zabije. Menej života než on. Ja mám enchantované jablka. No poď. Mám enchantované jablka. Poď. Mám enchantované jablko. Môžeme zabiť. Čo on to tam bude?
Yes! Dali sme to! Dali sme to! Dali sme to! Au. Au. Oh shoot. Dali sme to! Dali sme to, dali sme to, dali sme to. Enderman. Au! Enderman. Poď, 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 poď. Oni sú mi. Dobre sa. Au. Dobre, dali sme to. Dali sme to. A teraz budem získať eritu vajíčko. Nice. Je to zmyslo? Tak poďme po to. Vajíčko. Let's go. Čo tam mám hodiť? Bro, ja nemám nič. Také, čo by to mohlo zničiť. Sakra. Ja nemám ničím to zničiť. Ja nemám... Čím to mám... Potrebujem niečo s tým to zničím. Tam sú torčky, ale mne to spadne. Ono mi to spadlo. Potrebujem niečo. Čo keď to tam dám? Čo? To nič nespraví. What? Ja som to mám. Potrebujem jednu torčku. Máte torčku? Nikto nemá torčku. Ja to mám rozbiť. To nejde rozbiť. Ja neviem, ja nemám nič. Čím to mám rozbiť? Tak počkajte tu a ja idem potom. Získal som takto rieč, a budem to mala zničiť. 3, 2, 1. Yes! Máme vajíčko. Máme vajíčko. Mám jednu inventory. A ja som ešte jednu. Ja tam budem. Kde to je? Dobre, ideme tam. Prosím, ak tam bude tá stavba. Sme tam. Sme tu. Čo? Prečo tam sú 2 bedrocky preč? Si sme... Poď, prosím, loď. Kde je loď? Chlapci, to není loď.
Oh shit. Nie. Ja mám level 8 byť. Sakra. Koľko tu sú? Dobrý nápad. Nie. Ja spadnem. To bolo tesné. Ja sa poďme do tej čistky. Ak vidím, tak my nebudeme mať asi erytru. Ja to mám robiť. A to je rebrík. Takže máme robiť parkour. Tu sa nedá robiť parkour. Tu sa nedá robiť parkour ani. Ešte mám najlepší nápad. Strelajú. Oh my god, ja som zabudol, že oni budú tu bilión. Áno. Čo máme za čestky? Diamanty. Meč. Toto dáva lepší damage. Takže toto je na nič. Ani toto je na nič. Čo je tejto čestke? Také blbosti, Dobre, smola, ale tady... Ja mám smolu teraz. Tady není loď. Tu není loď. Chlapci, prepačte, ale tu není loď. To znamená, že sme prehrali. Nie? Neprehrali sme. To je jedno. A tam sme vyhrali proti Enderdrakovi, ale tady fakt, prepačte, tady nič není. Takže ja musím ísť dole. No strelajte. Nestrelajte, lebo musím ísť dole. Ja musím ísť dole. Jak ja? Ja mám ísť dole, chlapci. Nebojte, sa im niečo blbé stalo. Dobre. Koniec videa, toto je všetko na svojom videu. Dajte like a odber a part už nebude. Vyhrali sme. No ale každý hovorí, že nevyhrali sme, lebo nie sme doma. Jo, takže part 6.